Pre teba vyletím vysoko. Prejdem cez mraky a úštiny, zmenené časmi na ťažkú hlinu. Hoci si tu zem drahá bola tak dávno pred nami. Nech naše dlane hľadia tvoju krásu a múdrosť chráni tvoje doliny. Nech sa v tebe, v dedičstve našich predkov, stávame ľuďmi dobrými a hrdými. A teraz bolia oči od pravdy. Svet sa mení rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Vôbec nie k lepšiemu. Hodnoty a zdravý rozum sa strácajú. Zdevastovaná krajina, nedýchateľné ovzdušie, ohrozená pitná voda, hory odpadov, pôda bez úrody. Budeme mať čo zanechať svojim deťom, keď ignorujeme už aj fatálnu hrozbu klimatickej zmeny? Čo sa ešte musí stať, aby sme sa prebudili? Vám to nevadí? Mne áno.